Myslíte si, že mikrocement je drahou alternatívou obyčajného betónu? Dnes sme sa rozhodli odpovedať na vaše najčastejšie otázky ohľadom mikrocementu. Áno, mikrocement je vhodný aj na plot a na rôzne povrchy v exteriéri, steny, fasády aj podlahy. Mikrocement má odolnosť dostatočne vysokú proti vlhkosti, lebo je ošetrený s 2 vrstvami laku. Áno, mikrocement je vhodný aj na nevykurované podlahy, ale aj na podlahy, ktoré sú vykurované podlahovým kúrením. Cena mikrocementovej stierky záleží od toho, v akom množstve sa to robí a kde sa to aplikuje. Či je to sprchovací kút, je to ozdobná stena, je to podlaha a rôzne. Najlepšie, keď cenu si vypýtate individuálne na základe toho, čo vlastne chcete, aby bolo urobené z mikrocementu. Ja si myslím, že nie. Bavíme sa o 2 rôznych materiáloch. Mikrocement sa používa tam, kde už betón nevieme použiť, ale chceme dosiahnuť betónový vzhľad. Napíšte nám, čo si o tom myslíte a nezabudnite nás sledovať.